Takže ešte jedného podobnej váhovej kategórie, teraz šupináča. Toto bol zase rýchly záber. Jedného som odopol, vlastne pustil a do 5 minút bol ďalší tento. No, tak chcem povedať len jednu vec, za to natáčam aj toto druhé video, že predtým som mal na ňom takú obývajcu rozpustnú boilies, rýchlo rozpustnú pomaranč, polnočný pomaranč, čo. A chytil som na to pleskača, tak teraz som urobil len v podstate to, že som pridal k tomu plávačku, dal som to na panáčika, podáčik, no a je to rýchla gula, tak, ale už nebol pleskač, takže bol toto. A asi dôležitá asi tiež vec je, že som to chytil za sumraku, takže od nejakej 8 do pol 9. Hej. Takže aj toto možno tieto svetelné podmienky mali vplyv. Neviem, uvidíme na budúce, takže sa oplatí asi skorej chodiť ešte. Už niekedy je celkom tma, ale ešte keď sa zotmieva. Dobre, ideme pustiť aj tohto. Povedal som, čo som chcel povedať. Ale už je zima. Už ani nebudem nahádzovať, ešte som rozmýšľal, ale keď už sú obidve udice vonku, tak ideme domov. Sa to neoplatí. Tak, arrivederci.